Drahí priatelia, ja srdečne vás pozdravujem a opäť máme tu príležitosť, aby spoločne sme si povedali o tých veciach, ktoré v týchto dne, tento deň čítame. A ja sa veľmi teším, že študujeme Abrahámov život, pretože pre mňa osobne Abrahám, okrem pána Ježiša Krista, bol asi najväčším človekom, aký kedy žil tu na, na zemi, lebo všetko to, čo Boh počas histórie urobil, malo počiatok práve u Abraháma. Takže môžeme spoločne sa pozrieť na to, čo sme čítali. Sme v 14. kapitole a čítame od 14. verša. A tu hovorí Božie slovo, ako Abraham sa vybral, aby oslobodil svojho synovca Lóta zo zajatia, keď prišla koalícia vojsk, aby bojovala proti Sodome, Gomore a tým mestám. A Abraham vyslobodil Lóta. A tu by som rád urobil jednu malú súku, pretože v 13. kapitole sme čítali, a už ste mali k tomu, už sme mali aj výklad, v 13. kapitole sme čítali to, ako od seba sa oddelovali Abraham a Lot a ja by som spravil jednu malú vsúku a síce, že bolo obrovsky dôležité, aby Lot si zadefinoval, keď sa delil od Abraháma, kto vlastne Abraham pre neho v živote znamená, čo znamená a kto je. Pretože aj tento príbeh nám hovorí o tom, že Abraham bol obrovsky dôležitou osobou v Lotovom živote. Napríklad to, že bol oslobodený a spolu s 318 mužmi išiel a bojoval za Sodomu a Gomoru z toho dôvodu, aby vyslobodil Lota a celý jeho majetok, jeho rodinu a všetko to, čo mal. To bola obrovský dôležitá udalosť a aj neskôr znovu Abraham veľmi silne zasiahol do, do Lotovho osudu, ale Lot si toto správne nedal, nezadefinoval a tu by som rád vysvetlil jednu vec. My vieme, že Lot bol spravodlivý muž, ale samotná jeho spravodlivosť a vzťah s Bohom by ho nevytrhol pokiaľ by nebol Abraham prítomný v jeho živote. A tu je dôležité povedať, že je absolútne dôležité, aby my sme vedeli, ktorí sú tí ľudia, od ktorých, skrze ktorých k nám prichádza požehnanie, kto sú títo ľudia v našom živote, pokiaľ chceme mať úspech a požehnanie. A vidíme hneď ďalej, že keď sa to udialo, tak vyšiel oproti v ústretí Abrahamovi, vyšiel Melchisedech a Abraham rozpoznal, že Melchisedech je osoba, ktorá má vyšší úrad, ako mal Abraham. A kto to v skutočnosti bol, to nevieme vôbec zadefinovať, pretože sú na to rôzne pohľady. Niektorí dokonca hovoria, že to mohla byť nejaká nebeská bytosť, jeden z 24 starcov, ktorých, o ktorých hovorí kniha Zjavenia, že sú neprestajne pred Božím trónom. Niektorí vykladači hovoria, že to mohol byť samotný Boží syn, pretože list Židom hovorí, že bol pripodobnený synovi Božiemu. Niektorí hovoria o Melchisedechovi, že to rabínsky výklad. Jeden rabínsky výklad hovorí, že to mohol byť Sem, Noachov syn, ale nevieme, kto to v skutočnosti bol. Ale Abraham rozpoznal, že má vyšší úrad a preto mu priniesol desiatok a keď mu odovzdal desiatok, tak tak Melchisedech ho požehnal. A hneď za tým sa udialo to, že Boh sa zjavil Abramovi a ukázal mu na nebi hviezdy a povedal mu, že tak toľko to bude jeho potomstva a uzatvoril s ním zmluvu, kde s ním hovoril o budúcnosti tohto potomstva. A znovu vidíme, že Boží vplyv k nám prichádza skrze dôležitých ľudí, sa dostávame pod Boží vplyv, lebo aj táto udalosť v Abrahamovom živote bola spojená práve s tým, že prijal od Melchisedecha Žehnanie. A Boh s ním hovoril dokonca o tom, že 400 rokov bude jeho potomstvo v Egypte, budú tam ako otroci, ale Boh bude súdiť národ, ktorý ich bude odutláčať a po 400 rokoch ich vyvedie von. A potom máme jednu veľmi zaujímavú udalosť, čítame v 16. kapitole, ako prišlo k narodeniu Izmaela. A toto je zase zaujímavá vec, pretože... Abraham mal zasľúbenie, mal Božie slovo, ale snažil sa ho naplniť telesným spôsobom. A toto je veľmi dôležitá škola pre každého jedného z nás, pretože k tomu, keď dostaneme od Boha slovo a zasľúbenie, je dôležité, aby sme od Neho hľadali aj vedenie a múdrosť, ako sa má naplniť. A keďže Abraham v Tuna mal Božie slovo, ale nehľadal Boha, nečakal na to, aby Boh mu zjavil to, ako sa to má naplniť, tak urobil jeden krok vedľa, o ktorom čítame že keď sa narodil Izmael, tak Abraham mal 86 rokov a potom keď mal 99 rokov, znovu k nemu Boh hovoril a to bolo 13 rokov, kedy Abraham bol úplne mimo Božie jednanie. Nečítame nič, čo by sa bolo udialo. Pravdepodobne bol zahorknutý alebo, alebo bol plný nejakého sklamania, pretože to bo on vedel, že týmto spôsobom vznikol veľký problém, dostal sa mimo a každý v živote viery sa dostaneme do situácie, kedy s týmto sa musíme vysporiadať. Ale potom vidíme, že Boh sa mu znovu zjavil a znovu sa ho dotkol. A čítame o tom, ako Boh zmenil jeho meno z Abram na Abraham, z otec množstva na otec mnohých národov. A v Biblii meno ukazuje na podstatu. A tu by som rád povedal, že aj to je pravda, že dal do jeho úst Boh nové význanie, že on je otcom mnohých národov. Ale rád by som povedal, dva, položil dôraz aj na to, že aj Abraham a je Abraham Rastol aj osobne a stal sa človekom s novou prírodzenosťou, s inou prírodzenosťou, ako mal dovtedy, a vďaka tomu sa vedelo naplniť Božie slovo v jeho živote. A Boh mu zasľúbil, že do roka sa narodí toto dieťa, narodí sa Musín. A potom je ešte jedna udalosť, a síce, že prišli nebeskí hostia k Abrahamovi, a s týmto končíme. A kto boli títo nebeskí hostia, to nevieme vôbec presne povedať, ale s najväčšou pravdepodobnosťou bol medzi nimi Boží syn, ešte nemal meno Ježíš ale bol medzi nimi Boží syn a dvaja Anieny a zajtra pokračujeme ďalej, nech vás Boh mocne požehná. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne, vďaka vašim darom vieme v tomto projekte pokračovať aj ďalej, sledujte nás na našich sociálnych sieťach.